Myslíte si, že som si to nevšimla? Že odvádzate skvelú prácu? Toto nie je krajina zázrakov, akú poznám. Konečne mám mamu, sestru a priateľku, akú som si prijala. A to sa nikdy nezmení. Prekvapenie. Keď zmeníte minulosť, vytvoríte chaos. Mama je v zajatí! Zničím krajinu zázrakov. Maddox! Musíme ísť do krajiny zázrakov. Potrebuješ nás, aby sme porazili môjho otca. Zloduchovia, si si tým istá. Budeš potrebovať viac ako pekné vlasy a úsmev, aby si tu poradil. Až po tebe, princezná. Nie som princezná, som len Red. Pozri sa na to. Smí, nejedzte našich priateľov. Vyzerá chutne. Tik-tak, tik-tak. Škery. Pridáte sa ku mne? Budú hrať podľa mojich pravidiel. Na porazenie zloducha. Nie! Musíme myslieť ako on. Počkaj. Daj pozor, komu veríš. Šachmat. Toto je zlé však. Máš aj mozog, alebo si len kopa svalov? Čaj nie. Čo sa vám zdalo?